Mnoho ľudí si kladie otázku, čo sa deje s naším mestom, kde sa stráca jeho krása a pôvab. Prečo máme v Piešťanoch stavby, ktoré sú škaredé, zanedbané, neestetické? Prečo aj projektanti nových stavieb nenadväzujú na to najlepšie, čo sa v meste postavilo? V staviteľské obdobie Wintera môžeme denne obdívať jeho dokonalosti, kráse a funkčnosti. Málo kto však vie, že Piešťany v rokoch 1966 až 90 prešli šťastným obdobím. Stavalo sa tedy pre ľudí, preto aby sa im dobre žilo v ich meste. Na technických službách celé toto obdobie pôsobil nenápadný pán Švec. Za tých 20 rokov menil mesto nie honosnými stavbami, ale drobnou prácou. Pán Emil Švec, ktorého priatelia známi oslovujú menom Milan, sa narodil 1. októbra 1930 v rolníckej rodine po Vozokanoch, kde aj vyrastal. Obchodnú akadémiu v Nitre som absolvoval v roku 1949. V roku 1954 som sa oženil a zostal bývať u svokrovcov v Bojnej. Pracoval som na okresnom národnom výbore v Topolčanoch na plánovacom odbore ako referent pre miestne stavebníctvo. V tom čase bola v Topolčanoch stredná odborná škola zriadená elekované pre odbor pre pozemné stavby, ktorú som ukončil s maturitou. To bol dôvod presunu mojej práce z plánovacieho odboru na odbor výstavby toho istého zamestnávateľa. Po 2 rokoch som ukončil prácu na OVN v Topolčanoch. Našiel som zamestnanie v Piešťanoch, kde som bol už s rodinou presťahovaný do trojizbového družstevného bytu na Prednádraží. Jeho život vám priblížime cez stavby, ktoré dnes berieme ako samozrejmú súčasť mesta. Niekto ich musel navrhnúť, zabezpečiť projekty, dodávateľov a dohliadnúť na kvalitu. Bol to práve pán Švec. Mestu začínajú chýbať tieto drobné stavby, tie malé diela budované v prospech jeho obyvateľov. Skúsme sa poučiť z týchto niekoľkých dielov o stavbách pána Šveca. Majme na pamäti, že každá stavba by mala šíriť radosť a optimizmus. Mala by byť niečo jedinečná, ale hlavne byť ľudská. Je na čo nadviazať, je v čom pokračovať.